Slovenská správa ciest od 12. mája modernizuje v našom meste 4-kilometrový úsek cesty 1/77. Aktuálne práce prebiehajú vo večerných a nočných hodinách v čase od 19. do 6. hodiny ráno. V rámci rekonštrukcie cesty vznikne na Slovenskej ulici nové stoisko zastávky mestskej hromadnej dopravy. Od 28. mája je zastávka MHD posunutá bližšie ku kostolu svätej Anny. Výborná vec. Konečne sa takto umudril, a prišiel na to, že tak autobusy stať nemôžu ako stáli, lebo blokovali celú prijazdovú cestu. Cesta v Bardejove bola dosť v zlom stave, takže je dobré, že sa dočkala rekonštrukcia. Brzdí to premávku, tak dúfam, že to bude dobre. To stoisko MHDčky bude nie na samotnej vozovke, ale bude mimo, bude samostatný vjazd. To stoisko alebo tá zastávka MHD je podľa mojich údajov a informácií rozrátaná na 2 autobusy a je to náš príspevok k zvýšeniu bezpečnosti na tejto frekventovanej ceste, pretože starý stav, ktorý si ešte mnohí pamätajú, bol taký, že autobus, ak zastavil na zastávke, tak vlastne bránil prejazdu a zúžil sa jeden jazdný pruh. Toto už bude minulosťou. Nová zastávka mestskej hromadnej dopravy na Slovenskej ulici je investíciou samosprávy mesta Bardejov. Celkové náklady predstavujú sumu necelých 80 000 eur. Takže tým, že sme posunuli trošku dozadu, toto stoisko sme celú križovatku spriehľadnili a ja pevne dúfam, že to prispeje najmä k bezpečnosti a svojím spôsobom aj k komfortu všetkých účastníkov cestnej premávky.